ja som rád, že vlastne tá naša značka a meno nám prináša možné spolupráce a jednu z vydarených, ktorú máte možnosť sledovať, je naša spolupráca s firmou OMV. Ide o marketingovú akciu, ktorá vlastne má slúžiť na podporu rozdávania, respektíve získavania bodov na kúpu rôznych týchto športových vybavení značky PEN. Čiže hovoríme teraz o jednorazovej akcii. Čo my môžeme povedať je, že tá spolupráca už teraz je naozaj veľmi dobrá, sme s ňou veľmi spokojní a viete, ako sa hovorí, nikdy nehovor nikdy a uvidíme do budúcna, čo sa podarí, či na nejakých ďalších marketingových akciách nebudeme spolupracovať alebo budeme. Z našej strany my hodnotíme ako veľmi pozitívnu a boli sme vlastne na prezentácii OMV, kedy sme sa dohodli, že otvoríme ďalšie jednania. Držte palce, aby to vyšlo jedným aj druhým.